Čaute, tu je Ady a dneska vás vítam u nového videa. Dneska to bude GTA mod. Už vidíte, že sú tu krásne autíčka. Toto sa mi najviac ľúbilo. Tak ideme na to. V tomto videu si ukážeme, čo tu je v tomto móde, aké sú tu autá, potom sú tu zbranie a všeličo iné. Také lahvičky, čo to je, toto Mine Chemic. Potom sú tu rôzne brnká, aj vlajka. To je dobre. A zbrane sú tu dobré. Kde som videl takú dobrú zbraň? Tu si hneď ukážeme. Aj tu, dobre. Tak. Čo si tu naspavnujeme. A aké príšerky. Dáme presať týchto. Tak. Tík. Tam sa vyprávajte. A ja vás tu zatiaľ zakilím. Už všetci idú za mnou. Dobre. Ty vado, ale ich tu je. Dobre, ešte tam. Tam je to. No, ešte. Ale. Dobre, ideme bližšie. Nech idú po nás a pekne ich takto budeme. Dobre, tak to som vás asi ukázal, že aké sú tu silné zbrane, ako to vyzerá. Dobre, tak. Ty vlajky sú dobré. A teraz si ukážeme auta, jedno som vám už ukázal. Tuto sú tu formule, dodávky, takéto jeepy, čo to je, také lietadlá sú tu, si dáme toto obyčajné, potom policajné auto, takéto lietadlá, a všeličo tu je, všetko ukážeme si pár z nich. Tak, formula, ale nedajú sa dobre ovládať, iba chvíľku budeme na nich jazdiť, lebo už vidíte prečo. No. Není to kvôli tomu ľadu, je to kvôli tomu, že to sa dobre nezabáča. Najprv si ukážeme auta, potom lietadlá. Hasičské. Dobre, nasadneme. A ideme, ja som hasičov. Ale to vyzerá. A nie do scény. No ideme na vrch. Dobre, tak toto asi vidíte, jak to buguje. Voľakedy. Keď nasadnete. Potom takéto auto. Taxi. Nasadať. Držte sa. Pôjde to rýchlo. Ideme sem do vody. Šup. No, do vody. No, je to. Tak si v vode. Ej, nič nevidím. Teraz nevidím, alebo čo?
Dobre, dáme si den, aby ste videli. Volačo aj. To hasičské auto. Jeep. Podľa mňa najlepší tento Jeep je taký Azaz 2. No dobre, necháme ho tam. Ale... No. Takto si dáme preč toto, potom si to dáme tak. Dobre sa zabáča s ním. Toto je asi také najlepšie z tých aut. Tak. Vystúpime. Mne sa páči tento mod. Napíšte do komentárov, či sa aj vám páči. A ešte čo by sme si mohli... Ja tie lietadla. A ešte toto. Policajné. Ja som Poliš. Bacha na mňa. No. Počkajte, spredu ešte ukážem. To je zábačka dozadu. No pekné. Dobre, vystúpime. Tak. Nie. Tak. To zničíme. Tak, ešte toto zničíme. Nevadí, tak sa to nedá zničiť. A ideme na tie lietadlá. Ale keby ste chceli vedieť, tak takéto sú tu pištole. Všelijaké. Hovorím, je ich tu veľa. A ideme na to lietadlo. Dosť husté. Mne sa toto páči strašne. Nie, ja sem. Tak, a ideme. To je. Horí nám krídlo. Vystúpime. No, vyskočíme. No, dobre. Dáme sa normálne takto. A to lietadlo obyčajné ešte ukážem. Tak. Áno. Toto si dáme preč už. Tak, aby sme mali voľné. A ideme, teraz toto išlo. Ne. Toto lietadlo sa moc ťažko ovláda. Videli ste to. No. Tak, ešte si trošku ukážeme pištole. Ešte podľa mňa je tu najlepšia táto. Táto. Jak to fasovo prebíja. Bum. No, vybuchni. No, už aj horí. To je. Čo z toho všetko padlo. Silná zbraň. No. Nájdeme si to autíčko, to moje obľúbené. To je rúžové. Kde to je? Tak. Jaj, ešte motorku vám môžem ukázať.
či toto je Ferrari, či čo to je. Normálne sa na ňom jazdí, ukážem vám iba takto, že jak vyzerá. To si dáme všetko preč. Tak, dáme si z tohoto jedno, z tohoto, z tohoto, z tohoto, z tohoto, z tohoto, z tohoto. Dobre, takú, takto, takto, takto. Takto a tu dáme toto. Ktoré sa vám ľúbi? No, ktoré? Iné takto, no. Pekné sú. No a takto sme si trošku spravili obhliadku. Zničím ich. Počkaj, tak, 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 počkaj, hneď sa. Tak, všetko si dáme preč. Tak, a dáme si to moje obľúbené autíčko. Sem. Dáme si pekný den. A ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať like, poprípade odber a ja sa s vami lúčim. Čaute.